Ja sa snažím tých klientov pochopiť, snažím sa vcítiť do ich pozície a to je asi dôležité, nie? Vedieť, ako sa cítia. Určite áno, Každý určite je to dôležité a myslím si, že v tom rodinnom práve je to také spojené aj s týmto. Tie deti sú asi to, čo ma najviac trápi v týchto prípadoch, teda, ktoré riešime u nás v kancelárii. Sledujete podcast, alebo možno aj počúvate, či už ste na cestách, alebo videopodcast niekde na internete. Sme radi, že ste s nami, pretože tie nasledujúce minúty budú venované zaujímavej téme a budeme sa rozprávať s advokátkou, odborníčkou, ale aj matkou v jednej osobe, tak z takej ľudskej stránky, pretože to povolanie nie je jednoduché a zhrnúť všetky tieto veci dokopy je nesmierne ťažké, ale vždy sa dá stať úspešným aj ľudským. No a viac sa aj o tej téme budem rozprávať s mojou hostkou. Ja som veľmi rád, že pozvanie prijala advokátka Martina Lisinová. Pekný deň, vitajte. Ďakujem, pekný deň. Tak hneď na úvod, ja som povedal, že advokátka, odborníčka, ale aj matka v jednej osobe. Nie je to celkom ľahké. Potom sa dostaneme aj k tomu, že čo vás priviedlo konkrétne k rodinnému právu. Takže tá pozícia nie je jednoduchá. Nie je jednoduchá, ale zároveň si myslím, že keďže sa rozprávame o rodinnom práve, tak sa vzájomne tieto dva aspekty môjho života doplňajú. A môžem v podstate povedať aj to, že s rodinným právom som začala ešte v čase, teda, keď sme deti nemali. A teda pokračujem v ňom aj teraz, keď už deti máme. A si myslím, že sa ten môj pohľad na niektoré tie prípady v dôsledku teda zmeny v tom mojom osobnom živote zmenil. Že viac dokážem pochopiť, čo sa v tých rodinách deje, aký dopad to bude mať potom na tých rodičov, na tie deti a tak ďalej. No a teraz, keď sa možno tak trošku vrátime aj do tej minulosti, že čo vás priviedlo vlastne k tomu rodinnému právu, kde boli tie začiatky, lebo niekto si musí uvedomiť, že čo by možno v živote chcel robiť, či sa mu to podarí alebo nepodarí, ale predsa len asi už niekde možno v školskom prostredí boli tie začiatky? Áno, boli v podstate už v školskom prostredí, ale nesmerovali priamo k tomu rodinnému právu. V podstate už niekedy na gymnáziu som v podstate inklinovala k takým detektívnym príbehom, či už to bolo v forme kníh, alebo nejakých seriálov, filmov a tak ďalej. Ma zaujímala v podstate táto téma a s tým, že snažila som sa v podstate to nejak tak si analyzovať v hlave, chápať to a istým spôsobom možno sa aj vyšetrovať ten konkrétny prípad. A vidina teda nejakej práce v oblasti trestného práva ma v podstate priviedla aj na tú vysokú školu, na právnickú fakultu. A v tomto podstate mojom sne som zotrvávala až teda do ukončenia školy, kedy som si potom začala hľadať prácu, ale teda v tom čase to v tej oblasti teda trestného práva nebolo zrovna jednoduché. Tak v podstate aj v dôsledku nejakých takých praktických vecí som postupne sa dostala teda do advokátskej kancelárie v roku 2011 a začali mi tam pribúdať tie prípady z oblasti rodinného práva. Ale možno by som ešte v tejto súvislosti spomenula aj to, že keď som sa vlastne rozhodovala o tom, že na akú vysokú školu pôjdem, tak de facto ma zaujímala aj psychológia, ale v podstate z nejakých praktických dôvodov, že tam sa robili príjmačky z úplne iných predmetov ako na právo, som si na tú psychológiu ani teda tú prihlášku nedala, ale celý život ma to nejak tak zaujímalo, aj ma to zaujíma nejaké tie teda osudy ľudí, dôvody, prečo niečo robia tak alebo onak. A
v podstate, keď som začala v advokácii v tom 2011, tak tie prípady z rodinného práva mi nejak začali tam pribúdať a začalo ma to zaujímať. Ma to nejakým spôsobom v podstate naplňalo s tým, že tam sa tam spájala tá právna stránka veci s nejakými teda ľudskými osudmi a s tou takou ako keby aj to psychologickou stránkou, lebo teda tie rodinné prípady nie sú úplne izolované od tých ostatných akože aspektov života, od tých emócií, pocitov našich a v podstate... No je tam istá psychológia, určite, tam sa teda do toho zahrnúť, pretože nie je jednoduché možno s ľuďmi pracovať a mať obzvlášť ťažké prípady. Viackrát sa tu skloňovalo slovo, že teda rodinné právo. Čo všetko, keď sa na to môžeme pozrieť aj z pohľadu toho diváka, čo všetko spadá pod to rodinné právo? A je to možno aj o tej detektívnej práci, keď sme sa rozprávali o tom, že teda tam možno je nejaká túžba potom všetko vyšetriť a vedieť. Takže o čom to je? Či je akože o tej detektívnej práci, tak to najskôr by som asi možno povedala, že čo do toho rodinného práva všetko možno patrí, aspoň takých hrubých alebo jasné. teda základných tézach. Kľudne. Je to tie základné otázky nám upravuje teda zákon o rodine, potom aj teda v určitých aspektoch občiansky zákonník. Máme tam teda tie predpoklady vzniku manželstva, možno potom nejakej neplatnosti, určenia rodičovstva, zapretia. Potom sú to tie vzťahy, ktoré sú už potom v podstate v tej rodine, kde sú deti, kde sa upravujú, kde sú upravené prípady, keď sa rodičia nevedia dohodnúť. Potom, keď sa už rozvádzajú, keď si upravujú vzťahy k deťom, keď si vyporiadávajú majetok a tak ďalej. Náročné. Čiže tak, ak teda ešte sa vrátim k tej druhej časti otázky, k tej detektívnej práci, to je skôr asi možno, že potom vo vzťahu k tým jednotlivým prípadom, že niekedy tí klienti donesú kompletný materiál, povedia rovno na rovinu, ako teda sa tie veci majú. Niekedy ale musím na veľa vecí aj sama prísť. Niekedy tie informácie teda neposkytnú až tak podrobne a v tom objektívnom svetle, čiže niekedy možno tam je tá detektívna činnosť, že aby sme si vedeli potom vlastne posúdiť to, v akej pozícii na tom súde sme. A samozrejme, áno, tá psychologická tam vždycky ja sa snažím tých klientov pochopiť, snažím sa vcítiť do ich pozície a to je asi dôležité, nie? Vedieť, ako sa cítia. Určite áno, určite je to iný. Dôležité a myslím si, že v tom rodinnom práve je to také spojené aj s týmto. A viete potom odfiltrovať všetky tie veci? Lebo určite vás zahltia hneď možno informáciami, vlastnými príbehmi, čo človek to prípad. Nie je to jednoduché potom, že zavrieť úplne tak zabuchnúť dvere, nie? Či? Nedá sa to úplne. Samozrejme, na každom prípade mi záleží, jasné. Aby dopadol dobre, aby teda ten klient odchádzal spokojný. Ale na druhej strane aj keď, ako som povedala, nie je to pre mňa proste nejaká mechanická práca, je to aj o takom, teda hlavne aj o tom osobnom prístupe k tomu klientovi, o jeho pochopení. Ale na druhej strane samozrejme ako nedá sa, aby každý ten príbeh bol naozaj aj môjim osobným príbehom, lebo takisto ako lekár sa musí zvládnuť aj to, že mu pacient zomrie, aj to, že pacienta nevylieči, tak takisto je to aj tu, že jednoducho nemôžem ku všetkému pristupovať ako k svojmu vlastnému osobnému príbehu, aj keď samozrejme častokrát sa pristihnem pri tom, že nad tým rozmýšľam aj doma a teda z dôvodu toho, že s manželom sme podstatne partnermi v advokátskej kancelárii, čiže voči nemu nemám nejakú povinnosť mlčanlivosti, môžeme sa o tých veciach porozprávať aj doma, bez toho, aby som porušila nejaké povinnosti. Jasné. Tak niekedy sa stane, že si niektoré veci
prejdeme aj doma, spýtam sa teda aj manžela na jeho názor a tak ďalej. Čiže nedá sa to úplne... No a keď povedzme, že sú súčasťou tohto celého aj deti, lebo predpokladám, že keď hovoríme o rodine, o ako celku, tak môžu byť súčasťou napríklad tých mnohých konfliktov aj detí, ktoré sa buď na to pozerajú, čiže toto asi tiež nie je úplne jednoduché. A tam je dôležitá, predpokladám, aj tá empatia toho advokáta, tá psychológia a vedieť možno aj vytiahnuť tie veci, ktoré často vie potom použiť v prospech svojej osoby. Áno, tie deti sú asi to, čo ma najviac trápi v týchto prípadoch, teda, ktoré riešime u nás v kancelárii, pretože tie deti sa de facto tam ocitajú bez toho, aby oni same nejak pochybili a častokrát akože na to najviac doplatia, lebo my dospelí už v dôsledku vlastných životných skúseností si asi vieme viac vecí potom vyriešiť, usporiadať, hlavne zvládnuť. Jasne. Ale tie deti sa tam zrazu ocitnú, ľúbia aj tú mamu, aj otca a zrazu strácajú tú takú pôdu pod nohami a... Tú stabilitu asi nejakých rodičov. Tú takú stabilitu mama, a ten taký všedný deň, ktorý je spojený s tým, že vstanem, idem do školy, idem na kružky, hrám sa doma, teraz zrazu raz som tam, raz som u jedného rodiča, raz som u druhého a tak ďalej. Tých príbehov je mnoho a naozaj tie deti tým, že teda sama som mama, tak chápem asi to, ako to tie deti môžu zle vnímať alebo prežívať a ako im to môže možno ubližiť. Celkom je to zaujímavé, to rodinné právo ako také, ale predsa len teraz opäť tak ľudsky sa spýtam, pamätáte si vôbec na tie prvé prípady, ktoré vás formovali, ktoré možno ešte rezonovali, pretože každý si asi pamätá na tie svoje prvé začiatky, možno niekto to mal ľahšie, niekto to mal ťažšie, ale vo všeobecnosti začiatky sú ťažké. Jasné, samozrejme si pamätám a zhodou okolností, akože jeden z tých mojich prvých prípadov bol veľmi náročný. Z toho dôvodu, že teda tam došlo v podstate k tomu občianskoprávnemu únosu, kedy teda po rozvode matka niečo slúbila tomu otcovi, on sa na to spoľahol, súhlasil so zverením do jej starostlivosti a ona v podstate potom odišla do zahraničia. To celé návratové konanie bolo v podstate dosť náročné, zdĺhavé a v dôsledku vlastne aj tej pomalosti súdov došlo k tomu, že to dieťa si tam de facto už aj zvyklo. No a ona, keď aj nám teda to dieťa sa muselo vrátiť naspäť na Slovensku, lebo teda ona odišla bez súhlasu otca. Ale tým, že teda tak veľmi dlho trvalo, došlo k situácii, kedy si teda matka potom vyžiadala ten súhlas súdu a súd už posudzoval to, že to dieťa si tam zvyklo a že už je tam doma. Lebo tam sa používa taký pojem, že obvyklý pobyt a už súd mal časom za to, že ten obvyklý pobyt toho dieťaťa je v zahraničí. Čiže v týchto je dôležitý čas, s ktorým hráme a dôležité je včas reagovať, včas si nastavovať aj reálne tie vzťahy v tom rodinnom práve, lebo v určitých momentoch už môže byť neskoro. No a vie byť priamo advokát, lebo tie príbehy vyzerajú byť celkom silné, okrem tej odbornej pomoci možno aj takou emočnou podporou, pretože nie je to jednoduché, tak ako sa možno bavíme o tom z tej ľudskej stránky, že je tu tá odborná pomoc, samozrejme pre každého klienta, na každom klientovi záleží, ale to nie je len o tom, že ako ten klient ten spor vyhrá alebo dotiahne do úspešného konca. Dôležité je tam byť možno aj takou emočnou oporou. A nie len pre klienta, možno aj pre to dieťa. Jasné. No s tým dieťaťom, tým, že pre mňa je klient v prípade maloletých detí ten rodič, tak s tými deťmi ja sa až takto teda do styku nedostávam. Tam v podstate je ich zástupcom ten kolízny opatrovník. Ale áno, samozrejme tí rodičia často, alebo tí klienti, aj nemusia to byť vždycky rodičia, tak hľadajú aj tú takú podporu.
čo je v mojich silách, samozrejme snažím sa im pomôcť poradiť, ale keďže to sú už niekedy tak komplikované veci, na ktoré komplikované myslím z toho hľadiska tých emócií, vzťahov, správania sa, že nie na všetko im viem odpovedať a preto vlastne sme sa aj rozhodli pre spoluprácu s psychologom, a to teda s pani psychologičkou pani magistrou Malik, ktorá vlastne vie z hľadiska týchto emócií, nastavenia vzťahov odpovedať na viac otázok z odborného naozaj fundovaného hľadiska. Čiže aj takáto možnosť existuje. Áno. Čo by ste možno odkázali ľuďom, ktorí prežívajú také ťažké obdobie, pretože keď hovoríme a rozprávame sa celý ten podcast o takej ľudskosti a váhajú možno, či vyhľadať právnu pomoc. Čo by ste takýmto ľuďom odkázali? Ja by som im odkázala asi to, aby prišli za právnikom alebo aj psychologom, skôr ako urobia nejaké unáhlené rozhodnutia. Lebo ako som povedala, že je dôležité aj v týchto prípadoch si nastaviť nejak tie vzťahy do budúcna. Tak napríklad, keď sa idú manželia rozvádzať alebo idú od seba a teraz ako sa začnú o tie deti starať, akým spôsobom, či je tam nejaká spoločná starostlivosť, či je tam nejaká striedavka alebo zverenie dieťaťa, tak v podstate od toho momentu, kedy jeden z tých partnerov napríklad odíde z tej spoločnej domácnosti až do času, kedy sa rozhodne o rozvode a úprave práva povinnosti k týmto deťom alebo len úprave práva povinnosti, závisí od toho, či boli teda zosobášení, tak až do tohto štádia vlastne veľakrát úplne rok, niekedy aj viac, a súd skúma vlastne, že či ten stav, tá starostlivosť, ktorá sa realizuje za posledný rok, je vyhovujúca pre to dieťa. A že keď teraz je to dieťa napríklad u jedného rodiča a teraz ten druhý si povie, že by chcel radšej striedavku, tak potom už ten súd skúma, že či je to v záujme toho dieťaťa teraz to meniť, lebo to dieťa tam má školku, má tam kamarátov a teraz zrazu to meniť, aby bolo týždeň na jednom mieste, týždeň na druhom. Čiže treba prísť skôr, nie už v hodine 12, ale skôr prísť v podstate... A asi sa nebať hlavne, nie? Že idem s tým von alebo potrebujem pomoc, lebo to nie je o hanbe, to je o tom, že skôr riešiť... O pripravenosti, je to vždycky o tom, aby skutočne príde. Áno, presne tak, to je takisto aj v iných oblastiach práva. Keď už proste príde klient so spackanou zmluvou, tak tam už tej akože veľa kaše sa tam z toho nenavarí, ale keď proste príde ešte predtým a nastavte mi tú zmluvu tak, aby bola dobrá, aby eliminovala problémy do budúcna, tak tá pomoc je efektívnejšia. Keď sa niekomu to zdá zbytočné, že veď tak v dnešnej dobe si stiahne zmluvu. Mne sa to nemôže stať. Napríklad. No, napríklad. Takže aj tu naozaj predtým, ako začnem, ako v návale tých emócií odídem z toho domu, je dobré ísť sa poradiť aspoň čo urobiť, lebo čakajú tam väčšinu teda tých párov, keď sú manželstvo, to rozvod, je tu úprava práva, potom je tam BSM, potom prídu, už sa ide riešiť BSM a oni vlastne, ale však veď oni tam dali do toho také a také peniaze, ale oni k tomu nemajú žiadne doklady, lebo veď ich nechali proste tam. A k tomu sa už nevedia dostať, lebo už nemajú kľúč. Čiže je to dobré už dopredu sa na to pripraviť a radšej ten návrh potom zobrať späť, keď sa rozhodneme, že teda to manželstvo, keď sa klienti rozhodnú, že manželstvo ešte skúsia zachrániť, ako proste odísť nepripravený. Je to veľmi zaujímavé počúvanie, možno pre divákov teda aj sledovanie tých, ktorí nás sledujú prostredníctvom videopodcastu na webe alebo teda aj v sociálnych sieťach. A tá moja otázka teda ďalej znie, že na čo sa tí ľudia vlastne môžu tešiť, keď sa tu rozprávame o takýchto veľmi vážnych právnych veciach a hovoríme to v ľudskej reči, tak čo im ponúkneme možno ešte v rámci toho budúcna a v rámci týchto podcastov? Ja by som rada teda ponúkla
ponúkla poslucháčom taký prierez s zaujímavými teda témami a bodmi, také, s ktorými sa často stretávam ja sama, na ktoré sa ma pýtajú, ktoré sú spojené v podstate s tým takým reálnym životom, ktorý žijeme, s ktorými ktoré nás sprevádzajú. Od základného budovania teda nejakého vzťahu v manželstve, vzniku manželstva, určenia rodičovstva, zápretia rodičovstva, otázkami, ktoré vznikajú potom v rodine, keď sa rodičia nevedia dohodnúť, napríklad na akú školu dajú dieťa, aká zdravotná starostlivosť mu bude poskytnutá, až teda do momentov, kedy sa rozhodnú rodičia sa rozviesť alebo rozhodnú sa od seba odísť, potrebujú si upraviť tie vzťahy vlastne k tým deťom, keď si potrebujú upraviť majetok, keď tie rozhodnutia, ktoré boli vydané v rámci súdov, nefungujú, neplnia sa, nerealizujú. Čiže v podstate všetko. Od budovania tej rodiny, od tých otázok, ako tá rodina vzniká, či už proste manželstve, či už narodením detí, až teda do momentov, kedy v podstate dochádza k nejakému narušeniu alebo ukončeniu týchto rodinných vzťahov. Super, povedala advokátka Martina Lisinová, veľká vďaka za všetky tieto podstatné informácie a zaujímavé informácie a ja sa teda osobne teším na tie ďalšie témy a určite aj všetci tí, ktorí nás či už počúvajú alebo sledujú, tých tém bude veľmi veľa a vždy ich nájdete nielen na spomínaných sociálnych sieťach, ale aj na platformách rôznych podcastových, takže budeme veľmi radi, keď nás budete aj naďalej počúvať alebo sledovať. No a spoločnej dvojke vám prajeme ešte príjemný zvyšok dňa a tešíme sa na vás opäť na budúce. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia.